Ahojte, hola amigos, bienvenidos. Presne takto začínam všetky moje audio nahrávky na Spotify. A dnes je špeciálny deň. Ja som myslela, že nestihnem vás pozdraviť dnes, ale stihla som to, ešte stále je 1. oktobra. A viete, čo bolo 1. oktobra pred 4 rokmi? Kto uhadol? Presne tak. Vznikla španielčina jednoducho. Presne pred 4 rokmi, 1. oktobra, som nahrala na Spotify svoju prvú lekciu španielčiny. A už 4 roky sa snažím spájať ľudí, ktorí milujú španielský jazyk ako ja a snažia sa v ňom posúvať, alebo sú tu noví ľudia, ktorí sa začínajú učiť, alebo sú tu ľudia, ktorí sa so mnou už 2 roky učili a tak ďalej. A musím povedať, že sa mi podarilo vytvoriť úžasnú komunitu ľudí. Ja som toľko ľudí za tie 4 roky mala možnosť poznať práve kvôli španielčine a tomu, čo som začala robiť. Takže ak chcete byť aj vy súčasťou španielčina jednoducho, tak ma nájdete na Spotify, Patreone, prípadne na YouTube. Ja sa budem na vás tešiť. Adios!